Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole Vety a čaká ma tu prvá výzva. Budem mať v dispozícii 3 životy. Čiže 3 chyby môžem urobiť. Ahoj. Privit. Privit, druzi. Ahoj, priatelia. Dobré ráno, študenti. Dobrý ránok, studenty. Dobrý ránok. Dobré ráno. Dobrý večer, priatelia. Dobrý večer, druzi. Do pobačenia. Dovidenia. Ahoj, kde si? Privit. Kde? Ty. Dobrý večer, druzi. Dobrý večer, priatelia. Dovidenia. Do pobačenia. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobré ráno, moje mesto. Dobrý ránok, moje mesto. Do pobačenia, druzi. Dovidenia, priatelia. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý deň, studenty i baťky. Dobrý deň. Študenti a rodičia. Dobrý deň. Dobrý deň. Perfektne.